Pekný dobrý deň všetkým, ktorí sledujete alebo počúvate Cloudy. Vítajte pri teda poslednej časti v roku 2025. Toto je podcast, ktorý však nie je iba o cloudoch, ale aj o bezpečnosti v online priestore, v novinkách zo sveta informačných a komunikačných technológií AI. No a dnes nadviažeme aj na tému, ktorú sme už preberali dávnejšie, ale opäť sa k nej vrátime. Ideme naozaj doslova a do písmena na boisko. Ideme preberať opäť taktickú komunikáciu v praxi. Mojím dnešným hosťom, tak ako aj v tých predchádzajúcich na túto tému, je Imro Petrov, Chief Defense Advisor spoločnosti Altair Technologies. Imro, ahoj. Ahoj. Ďakujem, Dobrý. že si opäť našiel čas a prišiel si porozprávať práve na tému, na ktorú teda ideme. A to je taktická komunikácia v praxi. Tým základným poslaním ozbrojených zložiek je teda hlavne plnenie pridelených úloh. A je to bez ohľadu na to, že či už sa bránime, alebo ide napríklad o humanitárnu pomoc pri rôznych katastrofách, či už sú to povodne alebo čokoľvek iné. Povedz mi, prečo je výmena kritických informácií taká dôležitá? No, musíme si uvedomiť jednu vec. V minulosti boli konflikty relatívne jednoduché. Boli proti sebe nejaké dve bojujúce strany a to bolo všetko. A väčšinou to boli malé skupiny, pokiaľ sa nebavíme o nejakom neskorším väčšom konflikte. V dnešnej dobe je tá komplexnosť konfliktu veľmi, veľmi veľká. Máme tam bojujúce strany a bojujeme väčšinou na veľkom teritóriu. Sú tam nejaké ďalšie zložky, o ktorých sa neskôr môžeme porozprávať. A ten, kto to celé riadi, alebo sa snaží zmanéžovať ten konflikt, tak ten musí mať dostatok informácií na to, aby sa správne rozhodol. Už sa nestačí len rozhľadnúť z nejakého kopčeka. Väčšinou sa bavíme o veľkom teritóriu, kde presná informovanosť o tom, čo sa deje, je veľmi dôležitá. A tak sa snažíme zbierať údaje, tak ako v bežnom civilnom živote, napríklad cez mobilné telefóny, čo pre konflikt nie je práve najideálnejšie, ale možno pri humanitárnej pomoci áno. V prípade konfliktu sú to rôzne rádiostanice a ďalšie senzory, či sú to satelity alebo možno drony, tak aby sme dokázali správne korigovať tú činnosť na tom veľkom území. Takže asi preto. Dobre, a ten úspech samozrejme spočíva v tom dobrom prístupe, v tom metodickom prístupe. Rovnako ako si už spomenul, čiže už to nie je len armáda, ale sú to aj rôzne civilné tímy, tak je všetci, aby efektívne komunikovali, aby to celé teda fungovalo. Je to naozaj v reálnom čase, tak ako to teda najlepšie teraz funguje? Je to zložité. Množstvo tých aktérov povedzme na boisku, o ktorom sme hovorili, je veľké. Sú to bojujúce strany, sú to možno zložky ako Červený kríž, sú to rôzne vládne, nevládne organizácie, ktoré sa tam hýbu. Je to civilné obyvateľstvo, ktoré sa pohybuje. Dokonca sú tam reportéri, žurnalisti, média a do toho, nebojme sa povedať, sú tam aj rôzne povstalecké hnutia, pokiaľ ten konflikt veľký, možno kriminálne živly. A preto sa snažíme podchytiť tých v úvodzovkách dobrých vlastných alebo ľudí, na ktorých nám záleží, ale nie len tých, v podstate aj tých protivníkov nejakým spôsobom. Čiže pokiaľ je to možné, doplňame, vyzbrojujeme svoje týmy komunikačnými technológiami, ktoré nám zabezpečia to, aby sme vedeli, kde sú, v akej sú kondícii, aby sme dokázali posúdiť, čím niečo nehrozí. A teda ten zber je zabezpečený, dá sa povedať, všetkým, čo máme k dispozícii. Od zložitých, náročných bojových systémov, ktoré sú utajované, až po jednoduchú komunikáciu možno tými jednoduchými radiostanicami alebo možno aj mobilnými telefónmi. Dá sa povedať, že informácie sú aktuálne rovnako dôležité ako napríklad zbrane? Bez debaty. Poznáme informácie alebo máme skúsenosti z konfliktov, že došlo práve kvôli nedostatku informácií na pôsobenie na vlastné sily, na spriateľené vojska a potom boli tie následky nie veľmi dobré. Inými slovami, strieľali sme na vlastných a to je niečo, čomu sa chceme vyhnúť. Nemusí to byť len streľba, ale je dobré, aby sme mali ľudí, ktorí pre nás pracujú alebo s nami spolupracujú na tej strane, že aby sa cítili v bezpečí. Ako teraz vyzerá taká moderná infraštruktúra? To by sme mohli rozdeliť na niekoľko vrstiev. Zoberme si pohľad na ľudí, ktorí sú v teréne. Taká tá bežná komunikácia na krátke vzdialenosti, to sú väčšinou rádiostanice, taktické rádia, ktoré zabezpečia výmenu jednoduchých povelov, prípadne takých tých koordinácií a informácií o tom, kde sa ľudia nachádzajú. To je tá taktická vrstva.
Na tým sa nachádza vrstva dátových sietí, ktorá zabezpečuje výmenu informácií s vyššími veliteľstvami a vlastne prepája tie jednotlivé miesta velenia alebo jednotlivé týmy. A úplne na vrchu nad tým sa nachádza niečo, čo označujeme z civilného hľadiska cloud. Vo vojenskom ponímaní je to taktický cloud, ktorý zabezpečuje prístup k informáciám, zabezpečuje výmenu a v podstate zjednodušuje celý ten priestor. Z takého laického pohľadu by sa dalo povedať, že otvorím si pracovné prostredie, či je to počítač alebo radiostanica, pripojím sa do cloudu a môžem komunikovať s kým chcem. S tým samozrejme, kto v tom cloude je pripojený. A hovoríme o komunikácii na veľké vzdialenosti, môžeme sa baviť o komunikácii na stovky kilometrov alebo prípadne možno aj okolo celej Zeme. My už sa stretávame s takým pojmom, že elektronický boj. Čo to všetko je? Čo to obnáša? Lebo nie každý si vie, čo si má pod tým predstaviť. Začneme tým, že sme prešli od jednoduchých prostriedkov a od jednoduchých zbraní, či to je púška, pištol alebo jednoduchý prak kamenný, k veľmi moderným technológiám. Dneska máme počítače, ktoré majú obrovské výkony, máme dátové centrá, máme taktický cloud. Je to veľké množstvo elektroniky. A práve ten elektronický boj napovedá, že je to niečo spojené s tou elektronikou. Ono to funguje tak, že každé zariadenie elektronické, či je to mobil alebo radiostanica, ako náhle ho zapnem, alebo aj dron, vyžaruje okolo seba elektromagnetické pole. Toto pole je pre človeka neviditeľné, nedá sa vnímať bežnými zmyslami. Nevidím ho, nepočujem ho. A dá sa predstaviť tak, že predstav si, že je večer, je hmla a ty vidíš pouličnú lampu a okolo tej lampy sa robí taká tá žiara. Tak nejak podobne elektronika vníma zapnuté elektronické zariadenie. Človek ho nedokáže vidieť, ale keď máš takýto snímač, tak dokážeš vlastne registrovať elektronické zariadenie na veľkú diaľku. Inými slovami, my dokážeme vidieť, čo nepriateľ pozapína a nepriateľ alebo protivník dokáže vidieť, čo pozapíname my. A tým pádom my samozrejme chceme príjmať opatrenia na to, aby nás nevidel a on zase príjma opatrenia, aby sme my nevideli jeho. Čiže začína taký ten boj v tom neviditeľnom priestore so snahou ovplyvniť toho nepriateľa, potlačiť, respektíve, ako to povedať, nechcem povedať, že zahlušiť, ale zahltiť jeho vysielanie našim vysielaním a zase utajiť naše vysielanie tak, aby sme my mohli komunikovať, aby nás neovplyvnil a zase jemu zamedziť, aby komunikoval. Je to taká hra navzájom, ale v súvislosti s tým, že máme veľké množstvo elektroniky na boisku tam aj tu, tak je to veľmi, veľmi dôležitý prvok boja. My ho z civilného života poznáme ako radary na letisku napríklad, kde ten radar dokáže zistiť, kde lietadlo je, vysiela vlnu a príjma pozíciu lietadla. Podobným spôsobom my niekedy aktívne, niekedy neaktívne počúvame, čo sa v tom svete deje a snažíme sa navnímať fyzický, ale neviditeľný, pre nás neviditeľný svet, tak aby sme detekovali, čo sa v tom priestore nachádza. Takže to je taký základný princíp toho elektronického boja. Čiže dokážete občas vidieť aj to, čo je neviditeľné. Presne tak. Ale dokáže to vidieť vlastne aj ten protivník. Áno, o to je to zložitejšie. Čiže zase sa vraciame k tomu, ako sa k tomu postaviť. Minimalizovať vysielanie vlastných prostriedkov a keď už vysielame, tak, aby sme neprezrazali príliš, aby sme príliš, keď to poviem po lopate, nesvietili v tom priestore. Pretože sú to všetko demaskujúce príznaky, ktoré potom hovoria, aha, tu sa nachádza vojenská jednotka, tu sa nachádza iný tím. Toto všetko protivník môže vidieť, čiže naše snahy sú potlačiť tieto príznaky. Už si spomínal o tom teda, že to boisko, to moderné boisko je naozaj už diametrálne odlišné. Opäť do toho vstupuje napríklad AI. Akým spôsobom? Umelá inteligencia je fenomén, ktorý vlastne sa prejavil v nejakom civilnom živote. Poznáme ho tak, že je to nejaký modul, ktorý sa dokáže veľmi rýchlo naučiť a veľmi rýchlo rozhodovať. Je to vlastne počítačová reakcia na množstvo dát. Dneska je množstvo dát vlastne základom snímania alebo základom vnímania či už ľudí alebo tých elektronických systémov. Je to napríklad videozáznam, ktorý natočíme niekde na boisku. Je to nasnímaná frekvencia a sú to obrovské súbory. Volakedy to fungovalo tak, že sme potom takýto videozáznam pretáčali dopredu, dozadu a hľadali sme ten bod, ktorý bol dôležitý. Niekedy to človek prehliadol, niekedy našiel, aha, tu je nepriateľ, alebo tu je to, čo hľadáme. Dneska takýto videozáznam dokáže umelá inteligencia veľmi rýchlo prebehnúť a dokáže rádovo v sekundách, možno niekedy rýchlejšie povedať, tu je nepriateľ, toto je dôležité
A toto je budúci cieľ. Čiže umelá inteligencia do toho celého prináša naučené, ale veľmi rýchle procesy a tým pádom podstatne zrýchluje samotný rozhodovací proces. My nehovoríme, že by zatiaľ tá umelá inteligencia mala možnosť používať zbrane. Toto rozhodnutie vždy potom na ľuďoch. Ale tie podklady, ktoré mu umelá inteligencia pripraví, sú komplexné a sú k dispozícii veľmi rýchlo. Čiže napomáha napríklad celému plánovaniu akcií. Určite. Alebo reagovať na hrozby, ktoré sa počas samotného vedenia boja vyskytujú. A nemusí to byť len vedenie boja, môže to byť humanitárna pomoc, kde tá umelá inteligencia povie, tu spadla budova, tu boli ľudia a tu snímame nejaké, ja neviem, tepelné škvrny, ktoré môžu byť príznakom toho, že tam sú ľudia. Ona to dokáže veľmi rýchlo tie dáta spracovať a povedať, toto je dôležité. Tým, že na tom bojsku, keď sme teda na bojsku, naozaj je už veľké množstvo tímov, ktoré nejakým spôsobom musia spolu kooperovať a musia nejakým spôsobom spolupracovať. Je to v týchto dňoch ťažšie, ako to bývalo kedysi, keď boli, dajme tomu, že sa bojovalo iba s tými klasickými zbraniami? Neviem posúdiť mieru ťažkosti, skôr je to rafinovanosť prostredia. Pretože niekedy som vedel, čomu čelím. Videl som veľkého chlapa, ktorý sa na mňa rútil a spočítal som si, alebo ujdem, alebo mu budem čeliť. Dneska je ťažké z pohľadu jedinca povedať, že vie, čo mu čeli. Pretože je tak širokospektrálne prostredie a toľko technológie, že tá bojujúca jednotka alebo človek, ktorý je v takomto prostredí, si musí byť veľmi vedomý toho, čo je okolo neho. Je to množstvo senzorov, ktoré sťažujú maskovanie. Napríklad satelitné snímky, drony, ktorí sa pozerajú z hora a dolu. Sú to rôzne prvky elektronického boja, čidla, denné, nočné kamery a tie vidia každý pohyb. Čiže každý pohyb po otvorenom priestranstve znamená, už o mne niekto vie. Máme naučené vzory správania, ktoré práve využíva umelá inteligencia. Keď sa vojenské vozidlo pohne 2-krát za deň tou istou cestou, tak na tretí deň si na ňo niekto počká. Hej, čiže toto tiež nie. Umelá inteligencia, ako sme si hovorili, veľmi rýchlo reaguje a vyhodnocuje. Toto sa stalo 2-krát, asi to bude aj zajtra, poďme tam. Hej, a počkáme si. Máme vysoko navádzanú muníciu. Niekedy to bol delostrelecký granát, ktorý prišiel, niekde vybuchol, buď sa trafil, alebo nie. Dneska je navádzaná munícia taká, že počas letu sa ten delostrelecký granát navádza a príde presne. Je veľmi nebezpečné. Máme muníciu, ktorá vyčkáva. Sú to drony, ktoré lietajú a počkajú si na ten cieľ, on počká pár hodín vo vzduchu a pustí tú bombu až vtedy, a je to všetko robot. Keď je to vhodné. Do toho je nedostatok personálu, málo vojakov, málo vyškolených a veľmi vzácnych ľudí, ktorí dokážu riadiť a plánovať tú bojovú činnosť a nedostatok personálu aj na práve obsluhu tých počítačových systémov alebo IKT. Toto je veľmi dôležité povedať, že viac menej, ako si spomenul, kedysi ti stačilo muž proti mužovi, vybehol, vidím, aký je veľký, alebo akú má zbraň, ujdem alebo zaútočím, ale teraz tých ľudí a toho personálu naozaj potrebuješ oveľa viac a hlavne na rôzne úkony, čiže špeciálne školených ľudí. Kde sa to ľudia dajú vyškoliť, alebo kde sa dajú vôbec obrať? Nemáte problém s nedostatkom takýchto ľudí? Toto je problémová oblasť nielen vo vojenstve, ale aj v civilnom živote. A kým vyškolíme dobrého, nazvime to ITčkára, tak to trvá. To je stredná škola, pravdepodobne vysoká škola, nejaké kurzy a tento chlap sa potom musí naučiť pracovať s nejakými vojenskými systémami, povedzme. Čiže to je možno 10 rokov, možno viacej a taký človek je potom vzácny aj na trhu práce. Čiže veľmi často sa stáva, že ho vyslovene odkúpi nejaká firma, pre ktorú je vhodný, a potom chýba tam, kde bol predurčený a kde bol práve pripravený. A preto hľadáme spôsoby, ako takéto miesta zaplniť inými povedzme technológiami, ktoré by z časti dokázali ľudí nahradiť. Čiže nedostatok ITčkárov, ja nehovorím, že príde robot a dokáže vymeniť router, opraviť ho. Nie. Ale existujú spôsoby, ktoré my dokážeme z časti nahradiť práve pri tom taktickom cloude a zabezpečiť mechanizmy, ktoré dokážu opraviť tú softvérovú časť. Napríklad preinštalovať počítač, prekonfigurovať
celé, nazvem to edge computing zariadenie, to už sme sa bavili o tom, čo to je, môžeme sa k tomu vrátiť, tak, aby sme nemuseli toho ITčkára posielať cez boisko, choď do toho vozidla, tamto oprav, lebo to je hazard. Jednak pohyb po boisku, jednak môže sa stratiť, môže ho niekto zabiť. Preto sa snažíme doplňať zariadenia, ktoré takúto ľudskú činnosť dokážu nahrádzať. Už si spomínal taktiež aj drony, ktoré sú momentálne v konfliktoch naozaj veľmi často využívané, veľmi hojne. A je to spôsob evidentne účinný, že vedia preletieť veľké množstvo obranných systémov. Dá sa voči tým dronom úspešne a dobre brániť? Dobrá otázka. Ťažko povedať. Začneme tým, že drony využili prázdny priestor, tak ako keď je nový druh hmyzu na Zemi, rozšíri sa a nemáme proti nemu spoľahlivú obranu. Objavil sa ázijský sršeň a celá Európa hovorí, Ježiš, prídu, žerú nám včely, to je nebezpečné. Drony využili priestor vo vzduchu, pretože proti nim nebola adekvátna obrana. Sú malé, sú lacné, nebude nám ľúto, ak ich zničíme, pretože ich vieme nahradiť, vyrábajú sa vo veľkom množstve. A sú nebezpečné v tom, že nie sú to svoje žihadlo, tú náplň, kde môžu spôsobiť obrovské škody. Zničia mnohomiliónový tank len tým, že ho trafia na motor a tank vybuchne. Čiže našou snahou je nejakým spôsobom sa proti tomu brániť. A spôsob, ako to je nepodceniť jediný sektor, z ktorého by tie dróny mohli prísť. Či je to úroveň výšková, nízkoletiace, v stredných výškach, vysokolietajúce dróny, ktoré tam môžu byť 5 hodín napríklad. A potom je to spôsob ovládania toho drónu. Či je to bežná frekvencia, alebo či sú to dróny ovládané optickým káblom. Spoľahlivá obrana by mala pokryť všetky spektrá, od tých jednoduchých, cez elektronický boj, až po možno použitie rakiet a letectva. A v tom prípade by to bolo bezpečné. Samozrejme, toto niečo stojí a vždy je to taká váha, koľko do toho zainvestujem a čo mi to prinesie. Toto je veľmi ťažká otázka. A zmenili tie drony aj taktiku boja? My sme niekedy v minulosti uvažovali o tom, že miesto velenia praporu by mohlo byť postavené napríklad v stane. A tak sme to aj plánovali, že zhruba na 300 bojovníkov bude stačiť jedno miesto velenia, kde sa postaví stan, dojde k nejakej porade, tam sa naplánuje činnosť, vyhodnotí sa, čo sa doteraz udialo a potom sa to miesto velenia presťahuje. A potom prišla Ukrajina. A Ukrajina nás donútila zmeniť rozmýšľanie o tom, ako to miesto velenia musí vyzerať. Pretože čo vytváralo jednoduchý vzor, rozpoznateľný, štvorec, stan, to bolo zničené. Čo sa nehýbalo, to bolo zničené. Všetko, čo sa dalo rozpoznať a čo bolo na povrchu, malo životnosť len pár hodín alebo možno minút a bolo zničené. Preto sa začala meniť taktika. Miesto velenia začalo vyzerať tak, že je vo vozidlách, je pohyblivé. Tých ľudí, ktorí to plánujú, nechceme mať pokope, snažíme sa distribuovať personál tak, aby nebolo jedným úderom napríklad zničené celé miesto velenia. Sem tam sa stane, že áno, že stratíme aj ľudské životy, aj čas technológie, ale tým, že rozptýlime ten plánovací tým na veľké územie, tak ho máme väčšiu šancu ochrániť. Snažíme sa využívať budovy, kam sa schovať, tak aby sme nevytvárali svetelnú stopu, aby nás nezbadali prostriedky elektronického boja, ale ako som hovoril, senzory, ktoré sú vo vzduchu. Takže veľmi sa zmenil náš pohľad na vedenie bojovej činnosti po Ukrajine. Dobre, a akú úlohu v tom zohráva elektronický boj v tomto celom? Elektronický boj, tak ako som povedal, má také 3 dôležité oblasti. Jedna je monitorovanie činnosti protivníka, aby sme vedeli, čo proti nám stojí. Čo robí? Áno, a nie je to na vzdialenosť takej tej bežnej optiky, ktorú my vidíme cez ďalekohľad. Bavíme sa o hĺbke až niekoľko 100 kilometrov. Čiže naozaj máme predstavu o tom, čo je ďaleko. Druhá oblasť je oblasť ochrany našich vlastne prostriedkov. Snažíme sa potláčať naše vlastné vyžarovanie, tak aby tí protivníci neurobili to isté, čo my, aby nás nevideli. A tretia oblasť je analýza toho, čo sme zistili, čo vidíme a čo vieme o sebe a snažíme sa z toho nejakým spôsobom vybrať tie dôležité informácie a potom poradiť tomu veliteľu alebo vyhodnotiť to na mieste velenia a dohodnúť sa, aká bude ďalšia činnosť. Čo vidíme, znamená. Do toho samozrejme patrí aj cielené rušenie a ovplyvňovanie prostriedkov, napríklad dronov aj spôsobom alebo technológiou elektronického boja. Pri spoločnosti Alitair Technologies sa často spomína vlastne názov aj tej dnešnej časti taktický cloud. Ako teda tomu celému taktický cloud pomáha? Taktický cloud, ako sme hovorili, je niečo podobné ako bežný cloud, akorát, že je
súkromný cloud, patrí teda ozbrojeným zložkám. Využíva to, že môže dochádzať k prerušeniu signálu a tie zariadenia vedia pracovať. Taktický cloud využíva fenomén, ktorý sa volá edge computing. To znamená, to sú nejaké malé výpočtové technologické miesta, skoro až na hrane, niekde v priestore, ktoré dokážu množstvo dát generované napríklad elektronickým bojom spracovať a vybrať z toho za pomoci aj umelej inteligencie len to dôležité. Ja so s ním mám celodenné vyžarovanie nepriateľa a dokážem povedať tam a tam sú radiostanice takéhoto typu a pravdepodobne je to miesto velenia a to sú pre nás dôležité body. Čiže taktický cloud preniesie všetky informácie na veliteľstva. Edge computing zariadenia dokážu to množstvo dát spracovať, aby sme nezahltili celú komunikáciu. Takže áno. Výborne. Tieto operácie sa odohrávajú veľmi často aj v prostredí bez stabilného signálu, tak ako zabezpečujete, aby to celé fungovalo? Tu sme zase pri tom taktickom cloude. Jeho veľkou výhodou je, že, ako som povedal, dokážeme pracovať aj bez trvalého spojenia. Edge computing zariadenia dokážu premostiť dobu, kým ten signál nie je a nečakáme len na to, že to spojenie sa po nejakej dobe objaví. Používame aj veľmi moderné technológie, ako je satelitná komunikácia, kde v prípade výpadku spojenia toho bežného na Zemi využívame iné cesty na doručenie tej požadovanej informácie. Inými slovami, nevieme sa spoľahnúť na jednu technológiu, musí to byť kombinácia ako prenosových trás, tak typov spojenia, aby to spojenie bolo dostatočne robustné, aby sme si vždy našli nejakú cestu, ako zabezpečiť prenos informácie. Čo nás čaká v najbližšej budúcnosti? Ako bude vyzerať také boisko, dajme tomu o 10 rokov, čo myslíš? Keďže všetko ide fakt, že mílovými krokmi a to, čo bolo pred 10 rokmi, už nám príde, veď to sánie, ako sa vôbec dalo bojovať a ako to bude vyzerať v budúcnosti. Myslím si, že naozaj môžu byť doslova do písmena také iba, že online vojny, alebo respektíve AI vojny, že budú medzi sebou proste bojovať týmy umelej inteligencie? Je to otázka trošku na takú tú bešteckú guľu. Ťažko odpovedať, ale poznatky z novodobých konfliktov ukazujú, že veľké množstvo bojov sa bude vykonávať nepriamo. To znamená, útočník bude schovaný, bude ovládať nejakého robota, či je to dron, alebo pásový podvozok, ktorý bude mať možno zbraňovú stanicu, a ktorý bude pôsobiť na nepriateľa. Dneska vidíme, že kdokoľvek sa vystrčí, vyjde von na otvorenú plochu, ten nemá dlhú životnosť, či je to technika, alebo ľudia. A aj na strane útočníka, aj na strane obrancov sa ukazuje výhodné šetriť živú silu a vysielať technológiu do priestoru. Čiže budúcnosť pravdepodobne viac robotov, viac konfliktov medzi technológiou, veľmi ťažký pohyb po otvorenom teréne a nebezpečenstva aj vo forme takých tých spiacich agentov, robotov, ktorí môžu byť rozmiestnení v priestore a jednoducho si počkajú. A tým pádom, pretože z ľudského pohľadu je jednoduchšie obetovať technológiu ako človeka, predpokladáme, že to bude, nechcem povedať zákopová vojna, ale schovaný personál a konflikty cez technológiu. Čiže tie vojny pravdepodobne nikdy nezmiznú, ale môže to byť tak, že tie straty na životoch budú menšie? Toto sa neopovažujem tvrdiť, ale dúfajme, že áno. A čo teda bude rozhodovať o tom, kto bude úspešnejší a lepší v tom konflikte? No dúfajme, že ľudský rozum a triezva politická úvaha a vyhnutie sa konfliktom, lebo to je niečo, čo asi nikto nechce zažiť. Už sa asi máme príliš dlho veľmi dobre, že sa takto vystrkujú rožky. Myslíš si, že AI naozaj môže niekedy v tej krátkej budúcnosti, v tom horizonte tých pár rokov dopredu, naozaj nahradiť úplne ľudí? Nemusíme si klamať. Ak budem mať problém a budem pod veľkým tlakom, tak použijem maximum technológie a umelú inteligenciu, ktorú jednoducho nastavím tak, že bráň ma. Tým pádom bude rozhodovanie pravdepodobne aj na strane umelej inteligencie, aj na použitie zbraní, čo je už asi dosť nebezpečná vec. Čiže aktuálne je to naozaj iba sluha, ale môže sa stať, že bude z neho aj pán. Áno.
Dobre. Je to téma, ktorá naozaj, že mne stoja z toho chlpy, ale vôbec táto téma je predsa len náročná, že keďže sme na boisku, sme s taktickým cloudom, ale stále vieme byť aj my, aj vďaka taktickému cloudu možno o kúsok ďalej ako nepriateľ. Ale poďme sa ešte pozrieť aj na to, v čom pozitívnom nám vie taktický cloud byť naozaj dobrým pomocníkom. Čiže vráťme sa z boiska niekde na pomoc ľuďom, či už ako sme to tiež na začiatku už spomínali, že to boisko nemusí byť teda len naozaj to vojnové, ale aj to, kde zachraňujeme a pomáhame ľuďom. Ako teda taktický cloud vie byť napríklad pomocníkom v tom, že potrebujeme niekde priniesť, doručiť pomoc ľuďom, ktorých či už zasiahla nejaká katastrofa, povodne, oheň alebo čokoľvek, ako vieme pracovať a pomáhať s taktickým cloudom. Ty si to už vlastne celé povedal. Hotovo. Ďalšia otázka. Žartujem. Áno, taktický cloud nahrádza bežné komunikačné prostredie tam, kde tá technológia nie je, tá bežná civilná technológia nie je k dispozícii, alebo je zničená, alebo z nejakého dôvodu vypadla. A práve tam je veľmi výhodné použiť mechanizmy, ktoré sú veľmi zložité, ale navonok vyzerajú veľmi jednoducho. Čiže ja sa pripojím mobilným telefónom alebo radiostanicou do cloudu a mám spojenie, častokrát aj video spojenie, až na nejaké zložky, ktoré sú ďaleko v mestách, ktoré žijú úplne v kľudnom mierovom živote alebo mimo toho konfliktu, mimo tej povodne alebo mimo tej prírodnej katastrofy a dokážem s nimi odkomunikovať všetko to dôležité, čo potrebujem. Ten taktický cloud vlastne vytvára prostredie, ktoré zabezpečí obojstranný prenos informácií tam a späť bez ohľadu na to, akú infraštruktúru mám vystavanú. Preto je dôležité, aby zariadenia, ktoré sa v taktickom cloude používajú, boli vytvárané takým štýlom, že dokážu odolať veľmi ťažkým podmienkam, či je to voda, či je to prach, či je to nedostatok signálu. Toto všetko je dosť náročné, ale spôsob budovania taktického cloudu, ktorý riešime a ktorý vlastne našim zákazníkom dodávame, je urobený tak, že tieto zložité a náročné výzvy dokáže preklenúť a to prostredie dokáže vytvoriť. Či je to edge computing, na spracovanie množstva informácií, či sú to aplikácie, ktoré dokážu preklenúť výpadok signálu, alebo je to samotný spôsob prenosu signálu, ktorý je nezávislý od civilnej infraštruktúry. A môže byť riešený pozemne, taktickými komunikáciami, môže byť riešený cez tie dátové siete, ktoré sme spomínali, alebo potom cez satelitný prenos už okolo celej Zeme. Dobre, ja sa spýtam úplne ešte laicky, ako vyzerá také hardwareové to rozhranie, aké to je veľké, ako to pracuje, kde to viem umiestniť? Veľmi záleží od toho, pre akú veľkú skupinu ľudí je to. Pre akú situáciu, samozrejme. Áno, pripravené. Štandardne je to zložené z takej infraštruktúry, ktorú poznáme aj z civilného života. Keď poviem názvy ako router, switch, rôzne typy modemov a nejaký server, ktorý tam je, tak to je štandard, ktorý poznáme. My k tomuto celému, ale tak ako som hovoril, kvôli nedostatku a náročnosti a prípravy civilného personálu alebo odborného personálu, tak to povedzme, pridávame ďalší typ zariadenia, ktorý my nazývame Tactical Cloud Controller a ten zabezpečuje okrem iného aj správu toho celého prostredia a umožňuje zmeniť alebo reinštalovať celé to prostredie, všetky tie zariadenia, bez toho, aby tam odborník na ITčko musel prísť. To znamená, že keď sa niečo pokazí, tak ten človek, ktorý to používa, jednoduchým spôsobom je navádzaný takým prostredím, že to dokáže opraviť alebo minimálne detekovať chybu. To prostredie sa ho pýta, nefungujem? Skús tlačiť toto, ťukni sem a takými postupnými krokmi, navádzaním dosiahne to, že sa mu obnoví celé prostredie komunikačné alebo celé to prostredie, ako poznáme napríklad z pohľadu mobilu a ten človek má zase ten hardware k dispozícii. Nestane sa mu niečo, ako máme na Windowse napríklad, že niekedy zažijeme, že zmodrá obrazovka, ten počítač musí ísť do opravy, lebo skončil. Tak práve takýto stav v takýchto kritických situáciách je veľmi nežiaduci a my to riešime tak, že tam doplňame ten kus hardwareu, už sa opakujem, ale volá sa to Tactical Cloud Controller, ktorý má hlavnú úlohu umožniť rekonfigurovať, reinštalovať to zariadenie aj laikovi. A dá sa to urobiť nielen lokálne,
ale dá sa to urobiť aj po sieti v rámci taktického cloudu a dokážem to upraviť aj zo zdroja ako systémový inžinier niekde z dátového centra. Čo je dôležité povedať, že spoločnosť Aliter Technologies sa profiluje aj to, ako taký integrátor. To znamená, že viete dať dokopy aj komponenty, ktoré sú od viacerých výrobcov. Ako toto funguje? Áno, začneme tým, že my sme spoločnosť, slovensko-kanadská spoločnosť, ale tým, že sme na Slovensku a sme slovenská spoločnosť, tak sa snažíme integrovať a poskytovať technológie, ktoré sa vyrábajú a produkujú na Slovensku. Inými slovami, to, čo vieme vyrobiť a integrovať na Slovensku, to aj robíme. Ale samozrejme, že zákazníci majú rôzne chuťky, a nie je to o chuťach, je to o potrebách, rôzne potreby a niekedy majú dosť dobré dôvody na to, aby povedali áno, fajn, ale do tejto technológie ja potrebujem tento výrobok, ktorý vyrába nejaká firma zo zahraničia, lebo je výnimočný, je dobrý a naozaj ho chcem. A my sme teda spoločnosť, ktorá dokáže takýto kus hardvéru zaintegrovať. Tá integrácia neznamená, že zoberiem 4 skrutky a namontujem to a poviem hotovo. Nie. Je to odladenie signálov, je to odladenie komunikačných protokolov. Je to často veľmi zložitá činnosť, ktorá môže trvať aj týždne a mesiace, aby sa odladili všetky technologické problémy tak, aby to zariadenie fungovalo bezproblémovo. Čiže to je úloha integrátora. Aj ponúkate potom nejaký ďalší support? Ja, samozrejme. Aj v prípade teda, že už je to niekde použité? Áno. Tak ste taký ten dohľad. Áno, tá integrácia neznamená len výrobu, integráciu a vlastne predaj. Je tam taká skratka, ktorá sa volá ILS-ko a je to vlastne tá logistická podpora, ktorá podporuje, respektíve starosť o to zariadenie, ktoré trvá počas záručnej doby, ale aj po záruke. Je to teda nejaký servis, ktorý v prípade, že zákazník má problém s tým zariadením, tak sa o ňo dokážeme postarať. Ste teda partnerom aj do tých dobrých, aj do tých trošku horších dní. Určite áno. Imro, veľmi pekne ti ďakujem. Myslím si, že sme obsiahli túto tému naozaj veľmi výživne. Opäť teda počase sme sa bavili na tému taktická komunikácia. V praxi boli sme aj na bojsku, troška sme aj pozachraňovali nejakých ľudí. Veľmi pekne ti ďakujem za to, že si našiel čas a opäť veľmi fundovane porozprával na túto tému. Ďakujem aj. Ďakujem. Bol by ste. Imro Petrov, Chief Defense Advisor spoločnosti Aliter Technologies. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, viac asi skôr páni, ďakujem, že sledujete podcast Cloudy. Ďakujem za vašu priazeň v roku 2025. Toto je teda tá posledná časť, ale my samozrejme budeme pokračovať aj v budúcom roku, aby vám nič neuniklo. Nezabudnite dať odber, subscribe a skrátka zostaňte konektnutí a zostaňte napojení na Cloudy. Tešíme sa na vás aj na budúce. Majte ešte pekné sviatky, šťastný nový rok a vidíme sa v januári.